História vytesaná do skaly, zapísaná na drevo. Pod týmto názvom bola v týchto dňoch otvorená v galérii Limes výstava Pietera Tariča, dokumentujúca maďarské runové písmo. A itt látható magyar rovásírás kiállításon azok a nyelvemlékek láthatók, elsősorban is leletek, leleteknek a fénymásolatai, dokumentumok. Na tejto výstave si návštevníci môžu pozrieť tie kópie runového maďarského písma, dokumenty a fotografie, ktoré predstavujú v prvom rade epigrafické jazykové výrazové prostriedky. Potom je tu zdokumentované ďalšie obdobie až po paleografiu. Kým v prvom prípade hovoríme o odkazoch vyritých do skál, to je zachovávali ich na tvrdšom materiáli, pri paleografii sa tieto znaky objavujú na mekších materiáloch. Vyrývali sa na kožu alebo do dreva. Najdôležitejším a najstarším našim dokumentom je tento medailón, nájdený na dnešnom území Rumunska, ktorý je 6500 až 7000 rokov starý. Respektíve runové písmo, ktoré sa objavilo na Tordošiho črepoch z keramiky, ktoré môžu byť staré 5500 až 6000 rokov. Toto sú naše najstaršie záznamy o našom jazyku a potvrdzujú to, že popri Feničanoch či jazyka z Mezopotánie sa v Karpatskej kotline vyvinula svojská kultúra písomníctva, ktorej súčasťou je aj sikulské runové písmo. Ősi írás kultúra alakult ki, amelynek szerves része a székely magyarovás írás. Ha haladunk tovább a kiállítás során, akkor az egyik legfontosabb nyelvemlékünk, rovásírásos nyelvemlékünk a nacionális. Ak sa pozrieme v expozícii ďalej, tak jeden z najdôležitejších dobových dokumentov nášho runového písma obsahuje nález pri maďarskej obci Nacent Mikloš. Ten pochádza zo 7. a 8. storočia. Toto je najbohatší a najjednoznačnejší pamätník maďarského runového písma. Ďalej je to kópia bolonského runového kalendára, ktorý v Sedmohradsku našiel tamojší vojenský historik, ktorý túto palicu s množstvom znakov maďarského sikulského runového písma zachránil a odniesol do Talianska. Ale sú tu aj ďalšie zvyšky písomných foriem, ukážky sikulskej maďarskej abecedy, ako aj ďalšie písma, ktoré sa používali počas uplynulých 600 až 700 rokov. Výstavu završuje téma, v rámci ktorej sa snažím ukázať, že maďarské runové písmo žije až dodnes a používajú ho. Od roku 1990, teda od zmeny režimu, sa runové písmo naučilo už približne 17 000 maďarských detí v Karpatskej kotline. Existujú rôzne súťaže, aj u nás na juhu Slovenska, ktoré sú venované runovému písmu. Organizujú ich bádatelia v tejto oblasti. Vannak, amelyeket maga Szakács Gábor és Friedrich Klára rovásírás kutatók és oktatók szerveznek szerte a Kárpát-medencében és itt nálunk a Súčasná expozícia runového písma je rozšírenou a doplnenou expozíciou, ktorú som už predstavil v septembri v roku 1997. V jednej zo zložiek vidieť runové písmo na bosnianskych pyramídach, ide o maďarské runové písmo. Teraz už síce archeologický výskum ukončili, ale v priebehu rokov sa nám až dvakrát podarilo osobne navštíviť tieto miesta a pozrieť si maďarské runové písmo. Szokóban van, most már lezárták a kutatásokat, de annak idején két alkalommal is sikerült kint járnunk és meglelni ezeket a magyar rovásjeleket.